przemarinowane już. A wezmę si, a tu si robím si vlastne dva chleby, lebo mám dva tie kusky. Jeden zjem teraz, ešte pred cestou, a jeden už potom, až po výstupe. Kúsok tatarskej, vegánskej tatarky. A na tento druhú polku som si dala vlastne horčicu a vegánsky sír. A ešte si idem dať tie paradajky a vlastne bude to taký burgerík, ako keby. No a proste taký chlieb, no. Ľudkové droždie, dala som tam ešte vlastne čierne korenie a dala som všetko. Tak ako sa mi to rozpadne. To takto v jednej ruke mám držať. Ak chceš vidieť viac takýchto videí a ešte krajších trás z našich hôr, ako sú zjazdné a príhodné trasy v lesoch a na horách, čo si varím, keď idem na bicykel, alebo ak si prišiel na internet len zabiť chvíľu a chceš sa dozvedieť niečo nové o prírode, zvieratách či o najviac spoločnosťou potlačených a skrývaných pravdách, na ktoré som prišla, uisti sa, že odoberáš tento kanál kliknutím na tlačítko odoberať a zvonček, aby ti neušlo žiadne moje nové video. Čau. Som už na parkovisku. Pretože so smrchujúcou nemám ešte vyrovnať všetky účty. Totiž naposledy, keď som tu teda prvý a posledný, keď som tu bola, tak smrchujúca bola v mle, pekne strašidelná. Musí to ísť druhýkrát a dúfam, že vyjdem až na hrabeň. Tentokrát si sa zobrala zo svojou aj spray, aby sa mi nezahmalo v mozgu, ako naposledy, keď som naposledy počula brúšanie. Alebo fakt by som chcela vyzať hore, keďže teraz je to správne počasie. Krajšie ako minule, pretože listná času. Krása sfarbená. Pár metrov za tou čistiarňou malou. Ide o to. Hovorím si nie, že nie, tentokrát nestratíš ducha prítomnosť, keby dačo brúčalo. Zistíš, čo brúči, pozrieš sa. Nie, nepôjdeš ďalej, kým to nezistíš. Nie. Teraz sa len nič nebrúčalo, ale tá čistiareň nevydáva také zvuky a ja že boha, to čo je zasa za to nejaké ako krohkanie alebo čo to je? Také nie a potom ja proste zastavím nie, povedal si, že budeš ducha prítomná, nezahmlí sa ti mozog a proste to tá čistiareň nie, si hovorím ty, ako stýžne, že aké staví.
Tak som sa vrátila po týchto fajných koreňoch. Lebo je tam jedna odbočka doľava a značka už nevedie ďalej. Ale stretla som typka. Povedala mi, že sa po tejto ceste ide, ale že vraj po tej druhej by som tiež vyšla. Ale že on chodí po tejto. Tak som nemusela ísť až na, úplne na ten hotel sa zase pozrieť na tú značku. Aj tak by mi to bolo všom a fuk, ak je na tej značke nakreslená, neviem, zelená. Zelená je tu na poslednom strome asi 30 metrov od pružnení. Toto je taký extrémniček, ktorý trošku potlačím. Po týchto koreňoch fajných. Po tom stromom koreňovom úseku. Je to celkom v pohode cesta u dlom kamene.
ja som taká šťastná. Ja som taká šťastná. Dokonca ma ani medveď nezožral žiaden. Takže paradička, ja som taká ráda, fakt. Fakt, že nádherné tam bolo. Akože výhľad super. Mám to vybavené, čo sa týka Smrekovice. Ideme ešte do obchodu, mám tu nejaký zoznam vecí, ktoré potrebujem kúpiť. A mám doma uvarenú vlastne šašovicu, polievku a rybie prsty. Takže to si idem dať doma a ešte zbehnem do Kauflandu asi. By sa náhodou na túto Smrekovicu odhodlali. Doda akože vnímala aj ako ten počet aut. Tým, že bolo ešte dneska slnečno, taký bolo ešte sa mi zdá viac ako minulé. A to je fakt, že také no, že to tam proste, keď ide na tom bicykli, tak proste... Keď ide jenom na tom bicykli, tak si trošku svetujete sa z tých výfukových plynov a je to také nepríjemné, no, lebo vy ste sa prišli sa nadýchať čerstvému vzduchu a nie výfukových plynov a nakoniec to tak aj je. Bože, za čo mi to uletelo? Choď preč. Takže s tým treba tak rátať, je to dosť také frekventované miesto kvôli tomu hotelu. No to není, že chata, to je hotel vlastne, takže... Majte sa krásne, dúfam, že sa vám toto video páčilo, dúfam, že ste sa pokochali aspoň takto cez video, tak ako som sa ja tam mohla dneska kochať. Akože fakt som bola unesená z tej lúčky s tými smrekmi tam hore, akože fakt, že ako v rozprávke. Majte sa pekne, užívajte zvyšok tejto krásnej jesene a vidíme sa v ďalšie videa. Ahoj!